How can you see into my eyes like open? Ja vás tu vítam u ďalšieho videa z Rišek Zen Fidget a vítam vás od druhého partu z našeho epického víkendu. Tak dúfam, že máte radosť, že uvidíte momentálne druhý part. Je to opäť Luke, je to na S24, opäť fanúškovská postava. Postava Duhy, nechal nám tu 2000 hub s tým, že 1000 mu máme nechať, takže 1000 máme preklikať. Uvidíme, ako nám to pôjde. Bože môj. Tak schválne, čo by nám tu tak mohlo padnúť. Typek nám tu nechal moc kameňov. Aj to tieto dva, že vraj cez houby dával. Ale ak si to môžeme pozrieť, sorry za tú poštu, to som nechcel otvoriť. Tak moc ich tu stejne nemá. Tuto napríklad dosť itemov nemá. Nemá kameň, takže to asi nebude mať nejakú váhu. Uvidíme, ako tie epiky budú lepšie od týchto. Takže nebudem to asi zdržovať. Mrkneme sa rovno na to. Musíme zajsť do vecka, či by sme tam nemohli niečo ešte hodiť. Nemôžeme. Dobre. Tak poď, dúfam, že to bude, že nám padne viac zbraní, no tak toto je ako celkom dosť rýchle. Takže to hneď bereme. Toto bol celkom rýchly epik. Dúfam, že padne viac ako jedna zbraň. Ako v tom prvom. Nezačali sme takto aj v tom prvom? Že padlo bronko a za tým zbraň na šťastie. To už začína byť nejaké fakt podozrivé ako. To už začína byť fakt nejak podozrivé. Na 3 staty asi skôr by som bral veci. Brať túto helmu. Si myslím, že máme kapitál dobrý na to, aby sme ju nemuseli brať. Takže no haterino. Inak zabudol som sa na podzemka mrknúť. Tu je vlastne prvý cirkusák. Aby sme mali v tom cirkuse nejaké dať. Škoda tých kameňov, že ich není viac, ale tak... Čo už. 44 hub za jeden kameň, ktorý nemusí byť použiteľný. Tak ako to by som ako fakt sral na to. Takže mu by sa zišiel full epic, no pretože nemá tu moc epikov. Teda nie, že moc, ale má dosť normálnych itemov. Tu má koľko? Eliky môžeme brať, asi nie sú zase také drahé. Takže pár ich môžeme si zobrať. Sa pozrieme na to podzemko, ako ho dávame. Aha. 1 000 000 HP je celkom dosť málo. Na 6 miliónov, takže to ako nehrozí. To ako fakt potrebujeme tie epiky. Potrebujeme nejakú výdrž. Poď bráško, poď. Neboj sa toho. Vôbec sa toho neboj. Asi by sme mali spísať nejakú petíciu, nech tam trošku zvýšia tú šancu na tie epiky, pretože to začína byť čím ďalej tým smutnejšie. A to už som sa vyjadroval pri prvom parte, že to dosť ako... Aspoň, že tak. Že to ako fakt dosť slabo padalo. Počka, tu na mne nechal nič, žiadny odkaz. To ako fakt dosť slabo padá. Ja neviem, podľa mňa s tým museli niečo asi robiť, pretože... To je... Najlepšie to bolo na tej starej verzii, no ešte. Tam to bolo, že úplne, že... Mega moc, že to paralo. To brnko je celkom slabé. To začnem asi nejako nahadzovať, aby som videl, či mám percenta na to. Dobre, už máme 2 milióny životov, potrebujeme na neho ešte milión niekde nabrať. Čož asi nenabereme. Niekde, možno, no... Tej obratky je zbytočne moc. Poď, čo tie zbrane? Neštví ma s tými zbraňami, lebo dostaneš po vajcách. Hrapuň. Toto je smutné, tak to som zvedavý, ako ja chcem to moje 5 kilko pretáčať v nedelu. Toto je smutné. To ja za tých 500 hub nepretočím ani hovno. A...
si myslím, že môžeme brať ešte. Ale už by som to stopol, pretože možno zbraň bude drahá. Za buildemon, za goldy, to nemôžem brať za goldy toto, takto. By to bolo aspoň s kružkom, ale toto nemôžem brať, to je moc peňazí. Ediky už brať asi nebudem. Takýto sa ale berem. Poď k tatovi. Prskavka. Ja to musím zobrať, tú prskavku, aj keď nerád, ale má to krúžok aspoň. No a teraz nám padeš na 300, ty díky. Díky, ty debil. Ach, no keby som mu nezobral, tak by nepadla, čo ja viem, nekrič po mne. Ja za to nemôžem, že to takto išlo. Škaredo. 1 700 000. To bude tak dosť natesno. To je rozhodne lepšie. Poď k tatovi, nehambi sa. Díky. Dobre, ešte tu zbraň, prosím ťa. Nebuď úplný kojot. Boty. Boty potrebujeme rozhodne. Rukávky, rozhodne. Botičky, botičky, kde ste moje botičky? Cech. Čo sa stalo v cechu? Koho zabilo? Prečo si mi teraz zablikávaš? Čiže tu sme boli? Aha. Zajtra ho možno dáš. Ak budeš mať veľký lak, tak ho možno dáš. Haló, želva. Osun nám nejaký epic čok. Ach bože. No nie je takýto epic. K čomu nám to je? To už je síce lepšie, ale ako mi to má pomôcť? Ach bože. Tam krúžok, no tak to je ako taká investícia do budúcnosti možno. Ale my sme potrebovali tú zbraň hlavne. Haló. Epic zbraň. Tu máš čo za zbraň vlastne. 452, tak to je lepšia. Tak čo tá zbraň? Ty muflón. Keď tu vlastne padajú 450, jo. Takže to si tam nachystal nejakú. Že asi maximálku. Dobre, chcem sa pozrieť po ten amulet. Či po ten náhrdelník. Za goldy. Dobre, no, ja to zoberiem ako. Ale nebol som z toho nadšený, ale už by ma to mrzelo. Keby nepadlo iné, ale no tak toto sa nerobí. Takéto epiky, fujkové epiky my nechceme. Chceme nejaký poriadny náhrdelník. Prosím ťa. Začínam prosiť šejka, tak to už je niečo špatné. Čomu nám to pomôže? Ničomu. Náhrdelník! Ale nie takýto... šťastový. Prečo ma tá hra tak nenávidí? No, vidíš to. Ale no tak, to boli tri za sebou, ako jeden si mohol pustiť. Tak, na takú tajňašku si mohol jeden pustiť. Nie. Proste nedám ti náhrdelník. Aha, tak vidíš to. Bál si sa. Pus. Robíš si za mňa už ako, ale teraz ale prdel. To už ako není sranda toto, ale fakt nie. To už ako fakt není sranda. Robím sa, že som to nevidel. Ach, bože.
Dáš mi tu zbraň, alebo sereš na mňa úplne. Nedávaj nám to, čo už máme. Dobre? Nauč sa to. Chceme ako... Ono ako padla zbraň už, no. Takže možno už ďalšia nepadne. Takto škaredo nám to nedávaj, prosím ťa. V tom prvom parte mi padla proste jedna zbraň a konec. To je fakt smutné. Tararata. Tururutu. Kilometik. Ne. Nepomôže už ani spievanie, nepomôže už ani nič. No tak, presne. Toto nám hoď, to čo už máme, áno. Hodný. Skutný príbeh tejto hry už, fakt. Pos! Tak to vyhajpuj nejako. Ukecaj ma. Trošku si ma ukecal, ale ako... Stále nič moc. Musíme niečo predať, tento kameň. Teď som mohol predať ten zelený, ale... Môj bože. Stále máme toho hapka dosť málo, si myslí. Chcelo ešte tú zbraničku. Počuješ? Tú zbraň? Double epic, triple epic. Nič, nič ti to nehovorí. Vôbec nič. Dobre. Tak ty chceš takto komunikovať. Tak poď, ideme komunikovať. Do 5 húb. Raz, dva, tri, štyri, päť. Vyhúl. No nedome nám také sračky. Prosím ťa. Čo si už úplný medveď? Pri tejto hre asi raz ošediviem. Čomu nám to je? Ničomu, to je pár statov. Nebuď potkan. Ja si myslím, že to s tými krúžkami, keď to tam dali. Tak tie Epic Eventy úplne, že posrali. Odvtedy je to tak špatné. Ako náhle dali tú pevnosť. Tak sú tie Epic Eventy, že fakt, že brutálne zle. Dávaj! Ty neblikaj. Díky. Když pojme do 1400 a skúsime to pod zemku, ale ty kokos. Je špatné dosť. No už máme. Jednu zbraň, aj to našťastie. Ešte mi ukáž nejakú, prosím ťa, helmu, poď, ešte mi ukáž. Tak, hodný si. Tak, a teraz mi ukáž ešte... Ty si ale kokos, už fakt. Dobre, teraz mi ukáž tú zbraň. Do tých 1400, poď. Teraz mi ukáž ešte nejakú zbraň. Ešte nejakú zbraň, našťastie mi ukáž, prosím ťa. Dobre, to sú rukavice, dobre. Skoro si, bolo to tesne vedľa, ale skoro si trafil. Poď, teraz mi to ukážeš, poď. Ja ti verím, že to 1400 zvládneš. No, s touto zbraňou nedám, ona je už tak či tak slabšia. Má o hodne slabší damage. Ako by už typek mohol mať, to je ten problém. Takže ja to skúsim ešte 10 húb. Či by náhodou na nejakú blbosť nepadol, ale to nedám proste, to nemám šance dať. S 2 miliónom HP. Potrebujeme proste epickú zbraň na neho. Takže do 1380. To je ešte. Ešte hodne ostáva, dobre, posledná. Dobre, volavka, volavková. Čo ste nám to s tou hrou urobili? Stále môžem niekde nahodiť tie drahokamy už, takže to je plne jedno, kde ich nahodím. Pretože máme len dva.
že to nahodím sem. A teraz by sme fakt potrebovali tú epickú zbraň. Ty debil, túto ti dám sem, by si nepovedal. Nemusí mať ani dierku, pretože nemáme shooter. Prosím, aspoň raz v živote buď ku mne milosrdný. Že prejme. Povedal si, že nie. Že naser si. Tak si asi budeme musieť nasrať, kam. Sami to vidíte proste, čo to robí. To je ako, aká šanca je na ten epic, mi povedzte. 10% na? 15? Počas epic eventu? To je smutné. Smutnúčky príbeh epic eventu s jednou zbraňou. Že ok. Teraz už vôbec nepadá, ale že vôbec nič, čo mám s tým robiť? Bože, ty si taký kokos. Dávaj. Proste. Čiňam byť z toho už smutný, pretože tuto na tejto postave to je katastrofa ako. Pásek si strč do ryti, ktorý už máme, ty debil. Poď! Áno! Poď! Áno, presne tak, toto sme chceli, toto sme presne potrebovali, bráško. Čo mi ešte ukážeš? Ešte mi niečo ukážeš. Budem zlý asi za chvíľu. Toto chceme! Nauč sa to. To nemám šance dať tú podzemku proste bez zbraní. Haló? Dunčo? Ty kokos. OK. No problém, to ešte nejako vyriešime. No, za goldy. Strci to doríte za to. Áno! Poď ešte. Ešte mi daj nejakú sračku. Neviem, čo mám k tomu dodať proste. To ako čo je epic event, to jedna zbraň proste a potom ostatné sračky. To ako myslíš vážne. To už je normálne na report toto. Tejto hry. Pretože to je fakt maximálne smutné. Dobre, aký mám s tým damage, to ma zaujíma. O trošku lepšie. Bože. No opášťok, ešte mi daj niečo, čo už mám, prosím ťa. Toto není pravda proste, čo sa to tu dneska stalo. Toto není pravda proste. Tomu ja neuverím, to sa mi asi sníva. To si robíš kozy zo mňa asi normálne. Ty kokos. Nepotrebujeme toľko obratky, my proste potrebujeme damage na neho. Dobre, zhodil som mikrofón, ak sa mi teraz pondil zvuk, tak to rozbijem.
Smrteľne vážne to rozbijem. Zvuk je v pohode, musel som to skontrolovať, sorry za to. No a tu je tento frantík. Tu je tento franta, ktorého musíme stejne dať takto. Takže tu sa ani na epickú zbraň nemôžem ani dívať momentálne. Takže tu je tento František Kulišák, ktorý chcípnul na ploché nohy, ty bastardos. Aj bez epiku si to strčí niekde. No jo. Idem ja radšej na tú zbraň ešte pozrieť. Lili prdek je tam. To bez epickej zbraň nedám. Ako za 1000 húb ani jedna epická zbraň, to sa mi ešte asi v histórii celej šejkovej nestalo. To je mimo event, by som za 1000 húb chytil aspoň jednu zbraň, si myslím. Toto je fakt bad. Ešte 141 húb. Daj mu prosím ťa tú zbraň, lebo si už úplný debil. Úplný kripel. Čo? Daj mu rukavice. Tie presne potrebujeme teraz. No, presne. To sme teraz potrebovali. Presne, to sme teraz potrebovali. Presne si to uhádol, bráško. No, na tohto potrebuješ proste epickú zbraň, vieš. To je ten problém. Skúsim ro 1100. Že čo povie? Padnúť mi padol, ale s tou zbraňou by zleteli jak nič. Alebo padne, daj nám zbraň. Je to jedno proste. Sereš ty na mňa, ty debil akurát. Ja tu zbraň ešte skúsim. Máme mi všetko prehodené vlastne. Asi máme čo. 177. Prosím. Bratku, daj nám zbraň. Toto je ako kamo, si posral dosť. Bez zbraňa na šťastie. Z tohto sa budem dlho spamatávať. No a teraz si tam hodil toľko zbraní. Až sa z toho taký pekný damage, proste taká mala byť epická zbraň. Posledná nádej. Musím ísť... Trť si to niekde. Do 15 zuba, 15 dá do podnemka. Inak to nevidím. Prosím, už sa ti to kráti! Jebeš ty na mňa už. Pam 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 pam. Alebo nám daj ešte treťú zbraň na šťastie. Ja už to nejako strovím. Bože, toto bol najviac unlucky epigont. Posledných 15 pokusa na tú zbraň. Ja už neviem. Fakt neviem. Fakt neviem. Díky Budha.
Bože, som to bude očarovať veci aj na tom predošlom typku. Dobre, máme 5 pokusov na Lili Šmupa. Keby som to trval, tak si to hudáme. OK. Toto bol vydretý epigón. Na poslednú chvíľu padla zbraň s Megarostilom, ktorá ti pomôže skoliť určite podzemka, čo sú za týmto šmejdom. Keď nahodíš raz, dva, tri, štyri, päť kameňov. Plus keď toto ešte pretočíš, ale to asi nemusíš. Ale keď nahodíš tie kamene, tak si myslím, že tie podzemka tam vylúpeš. Sorry ako za to. Ale zbraň padla fakt asi najlepšie, aká mohla momentálne. Pretože tam je Strangeak. S fakt dobrým rozpilom, takže... Bola to trápená celú dobu. Sorry, fakt. A snad to nejako nakoniec dobre dopadlo. Takže díky moc... Vráško za podporu. Že som mi požičal tú postavu, snad nebudeš sklávaný, ale tak... Asi si čakal, že dám viac tých podnemiek, ale videl si to. Sám podľa toho videa, že to nešlo. Takže sme čakali dosť snipiky. Takže ak sa vám videjko páčilo, určite nezabudni zanechať like. Napísať nejaký komentík, no a ja sa s vami lúčim a teším u ďalšieho videa, tak zatiaľ adios, húúúú. Rastet aus, bitte rastet aus. Ich bringe die Party auf eine LAN-Party.